Rast verejného dlhu sa vymkol spod kontroly. Banka pre medzinárodné zúčtovanie, Centrálna banka centrálnych bank varuje. Svetové vlády musia konať rýchlo, inak dôjde ku kolapsu. Generálny riaditeľ BIS Augustin Carstensa povedal: finančné orgány majú málo času, kým sa nezrúti dôvera verejnosti. Súčasné vysoké úrokové sadzby podľa BIS robia zadlženie krajín neudržateľným a čísla sú alarmujúce. Podľa Inštitútu medzinárodných financií globálny dlh dosiahol rekordných $324 biliónov. Časopis The Economist upozorňuje, že kríza štátneho dlhu sa z USA rýchlo šíri do ďalších západných krajín. No to nie je všetko. V tieni tohto systému stojí skutočný veriteľ. Podľa rezolúcie číslo 27 suverénnej medzinárodnej pokladnice M1 z 27. januára 2023 finančné spoločnosti dlhujú tejto pokladnici neuveriteľných $270 kvadriliónov. Fed, Svetová banka, MMF, BIS, všetky tieto inštitúcie sú podľa M1 len dlžníci. Úplne všetky dlhové systémy, ako Medzinárodný menový fond, Svetová banka, kreditné organizácie a tak ďalej. Celý systém dlhuje M1, vlastníkovi globálneho finančného systému a všetkých globálnych aktív, $27 kvadriliónov. 27 kvadriliónov dolárov jednoducho je nereálne, aby čo len vymysleli nejaký spôsob, nejaký mechanizmus na ich splatenie. Všetky tieto subjekty práva, ktoré sa nazývajú štátmi, nedlhujú v súčasnosti žiadnemu MMF, žiadnym rímskym klubom, parížským klubom, ani všetkým ostatným ala veriteľom, ktorí požičiavali cudzie peniaze za úroky, zúžili tieto peniaze a zriadili z účtov štátnej banky Sovietskeho zväzu, dali ich pod zábezpeku Medzinárodného menového fondu a urobili z nich lombard, záložňu a pomocou tohto lombardu tvrdo zaviedli toto zločinecké židovské správanie. Týmto mechanizmom odoberali štátom reálne hodnotné aktíva. Mám na mysli nehnuteľnosti, energie, plyn, zmocňovali sa, korupčne si dosadzovali svojich vlastných vodcov a tým zbavovali národy a štáty suverenity. A na základe námorného práva zavádzali v týchto krajinách podradné, deštruktívne, korporatívne právo. Dnes oznamujem všetkým lídrom tzv. Štátov, korporácií, všetkým lídrom subjektov verejného práva, akýchkoľvek subjektov práva, že všetky vaše dlhy, a nezáleží na tom, komu ich dlhujete, všetky tieto dlhy plynú do M1. Fed, aj všetky ostatné štruktúry, Svetová banka, BIS, MMF, všetky tie kluby, rímsky, parížský a tak ďalej, všetky tie trusty a všetko ostatné, všetci dlžia. Celý systém je dlžný M1. Dlhuje suverénnej medzinárodnej pokladnici M1 a samotnému M1 by Spiritual Boy. Preto sa nebojte toho, že musíte splácať dlh Medzinárodnému menovému fondu. Rímsky klub, parížsky klub, celý systém, ktorý riadil svetovú ekonomiku celé 10 ročia, je dnes v historickom deficite dôvery aj čísel. Záverečný účet sa blíži. Otázka neznie, či dôjde ku kolapsu, ale kedy.